Dámy a páni, vítajte pri 5. výzve s vodkou Amundsen. Nachádzam sa v medickej záhrade. Poďme rovno na otvorenie obálky. Som sa to naučil otvárať. 5. výzva. Trpezlivosť vodku prináša. Vítaj v medickej záhrade, najobľúbenejšom verejnom parku v Bratislave. Je oázou pokoja a miestom oddychu. Tvoja úloha má však od pokoja ďaleko. Nájdi mladé dievča a konverzuj s ním 6 minút. Do ucha ti však bude dávať rozkazy tvoj protivník. Aha, tak preto tu je tento tatranský pavúk. Ak to dievča vydrží, odmeniu fľašou Amundsen vodky. Za tú trpezlivosť si to zaslúži. Dámy a páni, mnohí to o mne nevedia, ale ja som pred rokmi, pred časom točil skryté kamery a pýtal som si od dievčat čísla a bol som veľmi šarmantný a tak ďalej. 09 08 Takže 09 19 Čau, počúvaj, zabudol som svoje číslo na mobil. Môžem dostať tvoje? Smrdí ti to jak chloroform? Takže ja si to ešte tak sťažím. Ja dnes nie len, že vydržím 6 minút, ale odídem s číslom. Poďme na to. Lenka, točíš? Áno? Áno, Lenka točí. Strašne mi treba čúrať, ty koko. Dobre, tak choď. Tam vzadu sedia také dve baby, jedna v čiernom, jedna v rúžovom. Tak choď za nimi a povedz im, že chceš kúpiť tvojej kamarátke darček, pretože dnes večer má oslavu. Tak to začneš. Aha. Dobre, tak to je celkom dobrý opener, ale 6 minút. Tvojich kecov to neviem, či zvládne, to musím byť veľmi... Bude to náročné, áno, bude to náročné. No fič za nimi, rýchlo. Tak ideme na to. Ty kokos, ja sa dočúram. Prepáčte, že vás takto vyrušujem, ale ja mám jednu takú hrozne blbú otázku. Mňa čaká asi po 3 hodiny kamarátkina oslava a mám o ňu eminentný záujem a vidím, že vy ste ženy. Čo jej mám kúpiť? Mňa všetci radia úplné blbosti. neviete niečo, čo by som mohol kúpiť, aby to... Očarilo ženu jednoducho. Čo by vás očarilo? Kvete. Prosím? Kvete. Kvety. Kvety. Povedz, že spomínala nejaké hračky a nevieš, či myslela stavebnicu alebo niečo podobné. Wow, lebo kvety mi hovorí každý, to je ten problém. Ona spomínala Sladké? hračky nejaké. A neviem, či to je stavebnicu. A hračky nejaké? Hračky. Lebo že to ona spomínala, že chce nejakú hračku. Aha, áno, lebo to ona spomínala, že má rada hračky. Tak neviem, či stavebnicu alebo autička. Stavebnicu a takéto veci neskôr? Ну, myslím, že nie. Opýtaj sa ich, či by si s tebou oni nepostavili niečo z lega. Keby som jej kúpil stavebnicu, nepostavili by sme teraz niečo spolu. Že by som teraz išiel do hračkárstva, neviem, že teda asi sa učíte, ale že by som sem Prišiel s legom a postavili by sme... niečo spolu. Ви chcete sám готове і дати? Áno, hotovú stavebnicu nejaké. Prečo готове? To jej nebude... Lebo to bude niečo pekné, nejaké srdce alebo niečo také. Tu na obchodnej hračkárstvo. Že by som prišiel a postavili by sme nejaké srdce alebo niečo Lego. Vyskúšam, neviem, čím tak dá sa nám. Idem. Ale ja by som práve že išiel. Vy kľudne tu buďte, ja prídem z toho stavebníka. A že postavíte postavu tej kamarátky. A keby sme postavili veľkú postavu spoločne? To je veľmi dlho. To není dlho. Ale povedz, že ty vôbec nemáš peniaze. Len problém je ten, že nemám peniaze, tak neviem, akým spôsobom to spravím. Každopádne nechcem od vás peniaze, len... Veľa peňazí si vyžiadala tvoja ruka, lebo ju máš chorú. Balóniky. Balóniky? Také balóniky, do balónikov A balóniky tiež, ale áno, tam bude problém, že... Lebo tá ruka. tie peniaze, lebo ja mám chorú ruku. Ja mám chorú ruku zapálenú, takže ja som teraz strašne... Lenže či nevedia poradiť, že kde by si mohol pracovať? Neviete, kde by som mohol pracovať? Nemáte nejaké skúsenosti tu s prácou? Lebo že sa cítiš pekne? Lebo ja sa cítim veľmi pekne. Nemohol by som niečo takú prácu, kde... Využijem moju tvár a telo robiť. Viete si ma predstaviť nejak takto? Neviete si ma predstaviť. You're still beautiful to me. Tak viete čo, tak Je ja mi ľúto, ale neviem. Tak ja pôjdem do toho hračkárstva. vrátim sa
a postavíme teda nejakú postavičku spolu. Čo vy na to? Jak pán jak to знаєте? Найде niečo také pekné, čo pán chce i myslí, že to je dobre pre dievča, to príďte a budem to... Dobre, takže prídem, normálne s legom, postavíme a získam si jej srdce. A ešte posledná otázka, nemajú ženy radi kosačky? Úplne poslednú vec, nemajú ženy radi kosačky? Ešte nad tým som rozmýšľal. Kosačky. No. Kosačky. Jej kosačky? Áno, že či náhodou... Nie? Mňa už napadajú úplné hlúposti. Nie? Povedz, že ty tam vôbec neprídeš na tú oslavu. No, viete čo, ja asi na tú oslavu vôbec nepôjdem. Ja asi na to vôbec nepôjdem. Dobre, takže prídem z obchodnej... A vlastne ani neprídem, lebo nejdem na tú oslavu. Nepôjdem. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za radu. Idem do nemocnice s tou chromou rukou. Dovidenia. Prepáčte, my točíme skrytú kameru. Tam je kamera. Ja tu mám kamaráta, ktorý mi rozpráva, čo mám povedať. A to, že ste vydržali 6 minút ma počúvať, tak za to ste vyhrali fľašu Amundsen vodky. Nech sa páči, Limetková. Nech sa páči. Za to, že ste so mnou mali také strpenie. Viete čo, máš Instagram? A mám tu aj pero, tak aj telefón a Instagram. Vám takto dám. Ste veľmi zlaté. Ahoj. Ahoj. Prajem vám ešte krásny deň. Dovidenia, užívajte vodku. Dovidenia. Dámy a páni, nehovoril som? 6 minút, krásna diskusia. Dve krásne ženy z Ukrajiny, hovorí sa, že na Ukrajine sú najkrajšie, alebo teda Slovanky a toto akože rídoslovanské. A mám aj číslo. Do it Norway, hlasujte za mňa. Čaute.